a na tiskovku Elánu dorazili chlapci po žebříku. Teda takhle, oni použili výtah, ale ten se v mezipatře kousnul a kluci prostě museli zamakat. Nicméně těch novinek mají opravdu spoustu. Třeba i to, že zrovna dneska jdou ven s novou písní i videoklipem. Píseň o morálním úpadku společnosti, hladu, nespravedlnosti a ztrátě hodnotových vzorců. O tom je nová písnička skupiny Elán s názvem Zavolaj mi. Vzniklo to tak, že sme sa po nejakej porade s Ďurom Soviarom, našim textárom, lúčili a ja mu hovorím, že zavolaj mi, keď bude lepšie. A on na to okamžite zareagoval, že urobil za noc text Zavolaj mi. Myslím, že tam je povedané všetko. Prečo prepach nenažratý milióny hladu, no čo chcete viac? K písničce vznikl i videoklip. Samotní členové se v něm ale nezahráli. Potrebovali sme to v podstate dosť rýchlo dostať von a keďže čas sú peniaze a naopak. Dohromady ľudí a všetko je dosť ťažké, tak sme to narýchlo urobili graficky. Takzvaný lyrik. V představení nové písničky kapela symbolicky zvolila fotbalový stadion v pražském Edenu. Právě tady totiž 6. června příštího roku odehrají koncert s názvem Elán a kamarádi, a to při příležitosti 45 let od vydání jejich debutového alba 8. světadíl. Na koncertě se tak objeví i bývalí členové kapely. Ja sa na to veľmi teším, je to veľmi príjemné, čiže naše vzťahy neboli naštrbené a my ideme teraz kamaráciť. Potrebovali sme si dať pauzu trošku, to je skvelé. Tešíme sa na to veľmi, lebo to je s kamarátmi výborné, že si zahráme so starými členmi. No a pripravujeme sa, samozrejme, treba kondičku a treba to vedieť, treba to zvládnuť. Ja osobne 3-krát týždenne hodinu trénujem s fyzioterapeutom, aby som bol vo forme, aby som vedel chodiť a všetko. No a hlasivky to ani nehovorím, to treba trénovať, lebo to je svala. Keď nemáte svaly, nezviniete činku. Veľmi podobne, teda ja nechodím k fyzioterapeutovi, keďže som nemal nehodu, ale skladka musím sa udržovať, takže občas si zacvičím, občas sa hodne chodím s obsom po lese, takže mám nejakú kondičku. Když už jsme tady na fotbalovém stadionu, tak jaký vy máte vlastně vztah k fotbalu? No, fotbal ma zaujíma, keď sú dobré zápasy, tak to pozerám. Hrával som ho s kapelou roky, kapela Technika, každý deň do obeda sme hrali fotbal hodinu, takže mám s tým skúsenosti. No a není som moc dobrý fotbalista. My sme hrávali futbal ozaj každý deň, keď sme boli na turné, a tedy sme mali tých koncertov aj 200-250 za rok, takže toho futbalu bolo naozaj dosť. No a futbal mám rád, takže aj ja občas idem tiež na futbal sa pozrieť, keď mám čas, takže je to dobrý šport, len trošku taký herecký občas. Chtěli byste na závěr něco vzkázat našim divákům? Tak jasné, že vy všetkých pozývame na tento koncert, lebo to bude výnimočná udalosť a milujeme vás, majte sa.